Väčšina sveta si dnes myslí, že Adolf Hitler vládol bez odporu, že všetci Nemci slepo nasledovali jeho ideológiu. Existovali totižto ľudia, ktorí sa rozhodli postaviť zlu. Muži, ktorí pochopili, že ak Hitler zostane nažive, Európa sa premení na cintorín. A preto boli pripravení urobiť jedinú vec, ktorá mohla zastaviť vojnu. Zabiť Hitlera. Toto je príbeh mužov, ktorí sa pokúsili zmeniť dejiny sveta. A síce sa im to nepodarilo, možno boli bližšie k úspechu, než si dnes všetci uvedomujeme. Po nástupe Hitlera k moci v roku 1933 sa Nemecko dramaticky zmenilo. Ľudia ho spočiatku vnímali ako spasiteľa. Ekonomika sa spamätávala, nezamestnanosť klesala a propaganda vykresľovala Führera ako človeka, ktorý dokáže obnoviť slávu krajiny po ponižujúcej porážke v prvej svetovej vojne. Lenže za týmto obrazom sa skrývalo niečo oveľa temnejšie. Hitler postupne zlikvidoval opozíciu, umlčal médiá a z Nemecka vytvoril totalitný štát. Armáda musela prisahať vernosť priamo jemu, nie krajine. A práve to neskôr spôsobilo obrovský vnútorný konflikt mnohým dôstojníkom Wehrmachtu. Vedeli, že Hitler vedie Nemecko do katastrofy, no zároveň boli viazaní prísahou. Zatiaľ čo väčšina obyvateľstva Hitlera obdivovala, niekoľko jednotlivcov už vtedy chápalo, kam to všetko smeruje. Jedným z nich bol Georg Elser, obyčajný stolár, robotník, muž bez armády, bez politickej moci, bez podpory, ale s obrovskou odvahou. Elser totižto veril, že ak Hitler zomrie, podarí sa zabrániť vojne. Mesiace tajne pripravoval bombu. Pracoval úplne sám, nikomu neveril, ani k tomu nepomáhal. Vedel, že ak zlyhá, zomrie. Hitler mal každý rok prejav v mníchovskej pivárni Burgerbraukeller a práve tam sa Elser rozhodol zaútočiť. Počas 35 nocí sa ukrýval v budove, kde postupne vyrezával priestor do masívneho stĺpu blízko pódia. Každú noc riskoval odhalenie. Každú noc pracoval potichu, v úplnej tme, len aby pripravil dokonalý atentát. Nakoniec bombu umiestnil do stĺpu a nastavil časovač. 8. novembra 1939 prišiel Hitler do pivárne presne podľa plánu. Všetko vyzeralo perfektne. Elser bol presvedčený, že vojna sa skončí ešte skôr, ako sa naplno začne. Lenže potom prišla jedna drobná náhoda. Počasie sa zhoršilo a Hitler musel namiesto lietadla cestovať vlakom, preto svoj prejav nečakane skrátil a odišiel o 13 minút skôr. 13 minút. Bombu odpálilo presne podľa plánu. Výbuch zničil časť budovy, zabil 8 ľudí a desiatky zranil. Ale Hitler už bol preč. Keby zostal o pár minút dlhšie, história sveta mohla vyzerať úplne inak. Elzera krátko na to zatkli pri švajčiarskych hraniciach. Nacisti odmietali veriť, že obyčajný robotník bol schopný pripraviť takmer dokonalý atentát úplne sám. Tvrdili, že za útokom stoja britské tajné služby. Pravda však bola jednoduchšia a zároveň desivejšia. Jeden jediný človek bol len pár minút od toho, aby zabil Hitlera. A to bol len začiatok. Keď Hitler rozpútal vojnu a nemecké armády začali ovládať Európu, mnohí dôstojníci Wehrmachtu ho stále podporovali. Víťazstvá v Poľsku, Francúzsku či Belgicku vytvárali dojem neporaziteľnosti. Lenže potom prišiel východný front. Operácia Barbarossa. Invázia do Sovietskeho zväzu. Najväčší vojenský útok v dejinách ľudstva. Milióny vojakov, tisíce tankov a lietadiel. Hitler veril, že Sovietsky zväz zničí za pár mesiacov, ale vojna sa zmenila na peklo. Nemeckí dôstojníci začali vidieť brutalitu nacistického režimu zblízka. Popravy civilistov, vyvražďovanie Židov, rozkazy na zabíjanie vojnových zajatcov. Niektorí pochopili, že už neslúžia Nemecku, ale šialencovi. Medzi nimi bol aj Henning von Treschow, práve on sa stal jednou z hlavných postáv vojenského odporu proti Adolfovi Hitlerovi. Treschow veril, že ak armáda nezasiahne, Nemecko čaká úplný kolaps a večná hanba. Po katastrofe pri Stalingrade bolo jasné, že vojna sa obracia proti Hitlerovi a práve vtedy sa skupina dôstojníkov rozhodla konať. V marci 1943 pripravili ďalší atentát. Hitler mal navštíviť veliteľstvo armádnej skupiny na východnom fronte. Treschow a jeho spolupracovník Fabian von Schlaberdorf ukryli bombu do balíka, ktorý vyzeral ako 2 fľaše koniaku. Balík podstrčili dôstojníkovi, ktorý cestoval Hitlerovým lietadlom.
Plán bol jednoduchý. Bomba mala explodovať vo vzduchu a lietadlo úplne zničiť. Po odlete všetci čakali na správu o páde lietadla. Lenže nič sa nestalo. Bomba nevybuchla. Dodnes sa predpokladá, že detonátor zlyhal kvôli extrémnemu chladu vo výške. Hitler opäť unikol smrti doslova o vlások. A opäť prišla zvláštna zhoda okolností. Len o pár dní neskôr nasledoval ďalší pokus. Tentoraz bol pripravený Rudolf von Gersdorff. Bol ochotný obetovať vlastný život. Na verejnej výstave zbraní v Berlíne mal pri sebe bombu ukrytú v kabáte. Stačilo zostať blízko Hitlera niekoľko minút. Adolf Hitler sa pomaličky blížil ku vchodu prehliadky. Celý čas pôsobil mimoriadne chladne, ako keby niečo tušil. Postupne išiel krok po krokoch ku výstave. Tá ho veľmi fascinovala. Veľmi sa mu páčila, ale v istom momente, keď si prehliadal všetky zbranie, relikvie a vojenskú techniku, ako by zamrzol. Okamžite sa otočil a čo najrýchlejšie odkráčal von z budovy. Gersdorff nestihol útok vykonať a v poslednej chvíli musel bombu zneškodniť na toalete. Atentát sa nakoniec nepodaril. Hitler odišiel z miesta príliš skoro. Medzitým vojna pokračovala a Nemecko sa začalo rúcať. Spojenci sa pripravovali na vylodenie v Normandii a mnohí nemeckí dôstojníci už vedeli, že Hitler vedie krajinu do úplnej katastrofy. Práve vtedy vstupuje do príbehu Klaus von Stauffenberg. Aristokrat, dôstojník, hrdina z Afriky. Muž, ktorý spočiatku Hitlera podporoval, ale po skúsenostiach z vojny úplne zmenil názor. V bojoch prišiel o oko, pravú ruku a 2 prsty na ľavej ruke. Počas dlhého zotavovania začal premýšľať nad tým, čo sa z Nemecka stalo. A dospel k jedinému záveru. Hitler musí zomrieť. Stauffenberg sa stal hlavnou postavou sprisahania známeho ako Operácia Valkýra. Plán bol odvážny – zabiť Hitlera a následne prevziať kontrolu nad Berlínom. Armáda mala zatknúť nacistické vedenie a vytvoriť novú vládu. 20. júla 1944 nastal rozhodujúci deň. Stauffenberg prišiel do Hitlerovho hlavného stanu nazývaného Vlčí brloch. V kufriku niesol 2 bomby. Pôvodne sa porady konali v podzemnom bunkri, kde by výbuch nikoho nešetril. Ale kvôli horúčavám Hitler presunul stretnutie do drevenej barakovej budovy. Opäť náhoda. Stauffenberg stihol aktivovať len 1 bombu. Druhú už nestihol pripraviť. Kufrík potom položil pod stôl vedľa Hitlera a pod zámienkou telefonátu odišiel. Krátko na to jeden z dôstojníkov kufrík nevedomky presunul za hrubú nohu masívneho stola. Práve tento detail zachránil Hitlerovi opäť život. O 12. hodine a 42. minúte bomba explodovala. Výbuch rozmetal miestnosť. Strop sa zrútil, ľudia kričali, všade lietali trosky a všade bol dym. Stauffenberg bol presvedčený, že nikto nemohol prežiť. Okamžite odišiel do Berlína spustiť operáciu Valkýra, lenže Hitler stále žil. Masívny drevený stôl totiž odklonil tlak výbuchu. Navyše miestnosť nebola uzavretý bunker, takže tlaková vlna unikla von oknami. Hitler utrpel len ľahké zranenia. Keď sa správa dostala do Berlína, celý plán sa začal rozpadať. Namiesto prevratu nastal chaos. Dôstojníci nevedeli, komu veriť. Niektorí podporovali sprisahancov, iní zostali verní Hitlerovi. Večer bolo jasné, že pokus zlyhal. Stauffenberga a jeho najbližších spolupracovníkov zatkli a ešte tú noc popravili zastrelením. Nasledovali brutálne represie. Takmer 200 ľudí bolo odsúdených na smrť. Mnohých popravili obzvlášť krutým spôsobom, obesením na klavírnych strunách, pričom Hitler si nechal popravy natáčať. Henning von Treškov spáchal samovraždu, aby ochránil svoju rodinu. A Georg Elser? Ten zostal celé roky väznený ako Hitlerov tajný väzeň. V apríli 1945, len pár týždňov pred koncom vojny, ho na Hitlerov rozkaz zastrelili v koncentračnom tábore Dachau. O 20 dní neskôr tábor oslobodili Američania. Nakoniec Hitlera nezabil atentát. Nezabili ho dôstojníci ani bomba. 30. apríla 1945 spáchal samovraždu vo svojom bunkri v Berlíne, kde už bolo jasné, že Tretia ríša padla. Keď sa dnes pozeráme na tieto udalosti, je jednoduché povedať, že atentátnici zlyhali, ale pravda je oveľa zložitejšia. Títo muži riskovali všetko. Kariéru, rodiny, životy.
Vedeli, že ak neúspejú, zomrú ako zradcovia. Napriek tomu sa rozhodli konať. A možno najdesivejšia otázka celej histórie znie, čo by sa stalo, keby jeden jediný detail dopadol inak. Keby Hitler neodišiel z pivárne o 13 minút skôr. Keby bomba v lietadle nezlyhala. Keby kufrík nikto neposunul za nohu stola. Možno by milióny ľudí nikdy nezomreli. Možno by vojna skončila skôr. Možno by dnešný svet vyzeral úplne inak. História sa niekedy láme na detailoch a príbeh atentátov na Hitlera je toho dokonalým dôkazom. Ak sa vám takýto typ videí páči, nezabudnite hodiť like, odber a vidíme sa na budúce.